Ahojte, zdravím všetkých prívržencov tajomných, strašidelných a nevysvetliteľných vecí. Toto video bude trocha iné ako ostatné, lebo vám v rýchlosti chcem vysvetliť, čo sa bude diať nasledujúcich pár týždňov. Pred 7 mesiacmi som začal čítať komentáre k mojim videám na mikrofón a aj keď stále to môže byť lepšie, tak konečne som aspoň ako tak spokojný s tým, ako veci znejú. Problém však je, že počas toho, ako sa postupne tá zvuková stránka zlepšovala, tak vzniklo veľa videí, s ktorými teraz už nie som až tak spokojný. A preto by som chcel nasledujúcich pár týždňov venovať prerobeniu prvých 13 videí, ktoré majú čítané komentáre. Takže mám pre vás zlú aj dobrú správu. Zlá je, že pri prerábaní videí nebudem mať čas robiť bežné top 5 videá každý piatok. Dobrá správa je, že som pripravil 7-dielnú sériu o umelej inteligencii a každý piatok preto budem zverejňovať na miesto top 5 videa novú časť z tejto novej série. Zároveň budem priebežne uverejňovať prerobené videá, takže ak ste niektoré z nich nevideli, tak si môžete pozrieť aspoň tie a tentokrát s počúvateľným zvukom. Príbeh na dobrú noc by nemal byť ohrozený, stále ale platí, že to je nepravidelná séria, takže sa môže stať, že nejaký týždeň vypadne. Dúfam, že som veľa z vás nenasral tým, čo som vám práve povedal. A na záver sa chcem poďakovať za všetky odbery, komentáre aj lajky, ktoré ste mi dali. Takže díky, majte sa, vidíme sa a čaute.